Každý človek neznáša pondelok. Ja mám ale ďalšie dva dôvody, prečo ho nemať rád. Prvý dôvod je, že idem k zubárovi, opäť raz a znova, ale celkom sa teším, lebo je to fajn chlapík. A druhý dôvod je, že musím platiť dane. Ktorá je dana? By som rád už vedel. Ktorej dane to všetko ide, ha? Idem robiť prieskum a idem zistiť, že čo si moji kolegovia myslia o tom, že nakrúcam videá. Takže Láďo, ano. Ahoj, tu máš papier a pero. Ďakujem. Dede, napíšeš aj ty? Nie, ale nedajte, nedajte tam mena, hej, len aby som vedel, že niekto, a potom si to budem ja sám lúskať, že kto to napísal. Jednému si dal čierne a druhému červené pero. Nie, povedz to tak nie, ja sa nebudem teraz pozerať a vy napíšte, čo si o tom myslíte, ale v skutočnosti, hej, nie, že tam obidvaja? Dobre, napíšu v mužskom rode, ja sa nebudem pozerať a budem to zisťovať. Zamiešal si? Zamiešal som. Dva papiere, idem si prečítať prvý. Myslím si, že málo natáčaš vážne skvelého Láďa. Som písala ja. Počkaj, toto je mužské písmo. Ja som už asi stará na tieto výstrelky. Starý som tam dala. Aha, starý na tieto výstrelky modernej doby. Alebo máš nezaujímavý život. Myslíš si, že Láďo o tom živote si nemá pravdu? No, ale som starý na to, vieš. Starý a nezaujímavý. What's going on? Tento SB pán mi tu zavadza. Je to Láďo. Ahoj Láďo. Ahoj. Máme ešte nejaké pracovné stretnutie, tak Marina ide so mnou. Nevadí, že Marinka? Tešíš sa? Ahoj, povedz čaute. A čo to tu ty máš? Takúto krásavicu? Ožužľávacia. A vidíš, že sa tak tam musíme až popať ten dudel. Dobre. Asi o minútku neskôr, ako som spravil prvý záber. To je spokojnosť s tatínkom. Musím sa priznať pred svojou ženou, že dnes som sa v hoteli stretol s touto čajočkou. S hlbokým výstrihom. No, s kučeravou. Ale Teresku som nezobral, radšej Marinu, lebo tá nevie rozprávať, takže aby ma nebonzla. Ale zobral som si ešte aj Láďa, lebo viem, že to je veľký špekulant. Ja poradím, ako zbaliť túto blondínu. Hej, ako by si ju zbalil? Však na peniaze. Dede na peniaze? Jasné. Rýchly prachy. No, dieťa nezaberá zatiaľ, tak musíme vytiahnuť peniaze. I give you 2000 Czech crowns if you show me your boobs. Však som ti ukázala. A za 1000 aj celé. Tak dal som jej dvojku. Vidíš, že si píše. Sorry. A dobre, sorry, máme poradu, tak musím končiť. Čau. Máme tu nejakého úžasného fanúšika nemeckých aut. Pozor, ale toto bude asi nejaké vládne. Tie vlajočky hovoria same za seba. Trabantis na pána. Chceli povedať, že majte sa radi a veľmi sa ľúbte a keď máte niečo na srdci,
Vždy to niekomu povedzte.